Viktor, ako vnímaš prechod zo spravodajstva do show, ktorá bude hlavne o zábave? Nervózne, ale aj sa teším, lebo bude to vlastne prvá takáto skúsenosť pre mňa s veľkou show z pozície moderátora, napriek tomu, že v mnohých veľkých show som už účinkoval, či už priamo, alebo ako možno nejaký hostujúci porodca. A je to zároveň show, ktorú robí ten tým, ktorý poznám. Robia to vlastne moji kolegovia kamoši, takže sa na to z tohto pohľadu veľmi teším, lebo to bude, myslím si, že naozaj zábava aj pred kamerou a aj za ňou. Ako sa ti páči aktuálna zostava súťažiacich? Myslím si, že to bude ako vypeckovaný cast, hej, že tá zostava je výborná. Myslím si, že tam bude veľa prekvapení, dobro myslím. A ja sa špeciálne súkromne teším na Miša Kovačiča, lebo my sme blízki priatelia a ja ho poznám, proste zo spravodajstva sa poznáme a z Natela a z politiky a to bude bomba, že keď dostane nejakú rumbu, pri ktorej sa bude musieť bokmi a panvou hmíriť okolo tanečnice, joj, už nech je to tu. Trúfol by si to s nimi aj vymeniť a tancovať? Trúfol, ale som rád, že som dostal možnosť a ponuku to moderovať. Keď už vidím, že koľko teraz makajú na to, aby to bolo dobré, aby niečo aj ukázali a aj sa samozrejme niečo naučili, lebo pre mnohých je to aj o tom, aj pre mňa by to bolo, že mám výnimočnú možnosť sa niečo naučiť, tak asi by som si to s nimi nemenil. Lebo je to fakt, že strašne veľa roboty. Keď som si myslel, že keď sme trénovali do Tvoja tvár z nepovedomí, že koľko je to veľa roboty nacvičiť choreografiu a spevy, keď to porovnám s Let's Dance, no tak to Tvoju tvár by som každý deň mohol zrobiť. Čiže som rád, že som tu, v tejto pozícii a zároveň som aj rád, že vlastne vďaka tomu nevypadnem hneď v prvom kole. Čo hovoríš na to, že tento raz bude v porote aj Adela? Čo na to hovorím? Je to veľmi príjemná rodinná relácia v rodinnej televízii. Takže vnímam to tak, že mám vlastne výnimočnú možnosť chodiť s manželkou do práce a chodiť s manželkou z práce. Takže trávime vlastne spolu celý čas, ako aj sme doteraz nemohli, lebo veď každý robíme iný typ tej televíznej práce, tak teraz sa to zmení. A vlastne z tohto pohľadu sa na to veľmi teším. Takže sa nebojíte ponorky? Ponorky, no tak my sme spolu veľmi často aj mimo televízie. Čiže ja nemám nejakú potrebu utekať z domu za kamočmi, že konečne si oddychnúť od ženy. Ja som so svojou ženou rád. Ja s ňou rád trávim čas. A keď máme ho ešte aj teraz viac vďaka Let's Dance, tak je to vlastne win-win pre každého.